Ahoj, ďakujeme ti, že si zakúpil farebný korektor práve od spoločnosti Hello Coco. Farebný korektor je určený pre ľudí, ktorí majú problém so zažltnutými zubami a chcú svoj úsmev rozjasniť. Teraz ti ukážem, ako farebný korektor využiť naplno. Farebný korektor používa technológiu kontrastu farieb, pigmenty fialovej farby, odstraňujú žlté škvrny na vašich zuboch. Ale pozor, tento produkt neobsahuje PAP technológiu, preto nemôžeme očakávať dlhodobé účinky. Efekt farebného korektoru trvá iba niekoľko hodín, kedy sa pigmenty v fialovej farbe na žltých škvrnách udržia. Efekt sa znižuje vtedy, keď pijete alebo jete a dokonca keď pijete farebné veci ako je čaj, káva alebo víno. Ak ste si ten produkt zakúpili, takto jednoducho ho máme pripravený a už je na ceste k vám. Verím, že si tento produkt naozaj vychutnáte a efekt bude žiarivý úsmev, lebo na tom nám naozaj záleží. Ahoj!